Moji starí rodičia žili v Bratislave, takže som polovičný Slovák. Je veľmi dobré spoznať svoje korene. Pre mňa je dôležité tu v Bratislave navštíviť moju rodinu a mesto a obnoviť moju napoli slovenskú identitu. A som synom nacistu. V druhej svetovej vojne, keď sa stalo Rakúsko časťou nacistického Nemecka, vstúpil môj otec do SS. Potom bol poslaný na výcvik do Dachau. Stal sa veliteľom jednotiek špeciálneho určenia, tzv. Einsatzgruppen. Jeho úlohou bolo vycvičiť členov týchto oddielov a naučiť ich zabíjať Židov. Ženy a deti. Frauen und Kinder erschossen. Und mein Vater, das war seine Aufgabe, das zu unterrichten. Die Nazis in ihren Wahnsinn. Vo svojej pomätenosti totiž to pokladali nacisti deti, židovské deti, za nepriateľov ríše. Vojaci v týchto špeciálnych jednotkách nemali žiadne výčitky svedomia. Narodil som sa po druhej svetovej vojne na jednom zámku v Rakúsku. Bolo tam nebo na zemi. Moje úplne prvé dojmy z detstva sú, že slnko stále svieti, vtáci spievajú, všetko je úžasné, tiché, pokojné a jasné. Býval som tam s mojou mamou, bez otca. Na zámku s nami žili aj starí rodičia a hovorili, že je to náš zámok. Môj otec bol prepustený z väzenia v roku 1952 a potom všetko to pekné, svetlé, slnko a vtáci zmizli. A nastalo temno. Spomínam si na jeden zážitok s ním. Bolo to krátko predtým, ako nás opustil. Bol som chorý a nemohol som ísť do školy. Vonku bolo minus 15 alebo 20 stupňov. Nemohol som dýchať, mal som zlú noc a môj otec povedal, ale veď ty potrebuješ len trochu čerstvého vzduchu. Vyhodil ma pred dvere a dvere zavel. Nebol som oblečený do zimy. Schoval som sa za snehový závej, až kým neodišiel z domu. Dovnútra ma zobrala mama, keď prišla domov. Veľmi som ochorel a nemohol som vstať z postele. V posteli som bol dlhé roky. V noci som mával zlé sny a takmer každú noc sa mi sníval ten istý. Pri mne, pri mojej posteli sa otvorila zem. A videl som diabolskú bytosť, ktorá vylieza zo zeme a blíži sa ku mne. Ich habe so ein teuflisches Wesen gesehen, das da aus dem Grund kam, auf mich zukam. Tie démonské mocnosti, ktoré som vydával, veľmi často ma napádali. A myslel som si, že ma udusia. Die haben mich angegriffen, wo ich geglaubt hat, dass ich erwürgt werde und so weiter. A ako vyzerali tie démonské sily? Ein Gesicht wie eine Ziege, aber rot und schwarz mit Augen, die tot. Tvár ako koza, ale čierna a červená, s mŕtvými očami. Inokedy kohúty, ktoré mali pazúry. Noci som samozrejme nemohol spávať a dlhé hodiny som kričal. Niekedy som do tej hlbokej diery padal a nevedel som, čo je na jej dne. A potom... Raz mal som asi 8 alebo 9 rokov, som celú noc kričal a opäť nemohol dýchať. Vtedy som v hlave zacítil explóziu. A keď som precitol, zistil som, že nemôžem hýbať ľavou stranou môjho tela. S tým mám problémy dodnes. Moja mama nevedela, čo má robiť.
Zavolala lekárov, ale tí videli v druhej svetovej vojne príliš mnoho zlého a mali málo možností, ako tomuto dvoj, troj, štvor, päťročnému chlapcovi pomôcť. Rokmi vo mne narástol pocit nenávisti. Nenávidel som svet, ktorý sa ku mne tak zle správal. Ľudí, ktorí mi nevedeli pomôcť. Bezmocnosť mojej situácie a k tomu som zdedil nenávisť voči Židom. Ako dieťa a neskôr aj v období dospievania som robil mnoho vecí, ktoré som nemal robiť. Boli to zločiny ako grafity, ničenie vlastníctva, ohrozovanie ľudí a tak ďalej. Plánoval som dokonca úmyselné zabitie policajtov, ktorí ma chceli zatknúť. Plánoval som vraždu, ako keby to bolo niečo bežné. Ako keď si človek ide do obchodu kúpiť čokoládu. Nevidel som na tom nič zlé. Bol som taký, aký som bol. Jeden môj priateľ, ktorého som už dlhšie nevidel, mi raz povedal: Werner, máš dve možnosti. Buď pôjdeš na doživote do väzenia, alebo navždy do pekla. V tejto jednej vete mi opísal celú moju budúcnosť. Veľa som o tom premýšľal a prišiel som na to, že má pravdu. Bolo to krátko potom, ako som mal tú zlú noc s explóziou v mojej hlave. Moja mama mi o niekoľko rokov neskôr povedala. Počula som, že si sa vtedy modlil. Bolo to nemožné, pretože náš domov bol domovom bez Boha. Otec bol SS-ák a pre Boha nebolo miesto. Pre náboženstvo áno, ľudia chodili do cirkvi, ale Boh tam nebol. Nebol priestor pre vzťah s Bohom, pre modlitbu, ktorú by Boh mohol vypočuť. A v tú noc, keď som si myslel, že musím zomrieť, som sa modlil. Ale reálne som nevedel, že sa modlil. Drahý Bože, pomôž mi. Nechcem zomrieť. Chcem žiť. Predstava Boha, ktorý ma miluje a je mojím nebeským otcom, bola pre mňa cudzie. Bol som presvedčený o tom, že neexistuje otec, ktorý by ma mohol milovať. Ako by potom mohol existovať Boh, ktorý ma má rád? Boh, ktorý ma miluje až tak, že dal za mňa svojho jediného syna. Rozhodol som sa, že to preskúmam. Boh je vynikajúca skúsenosť, ale život s ním nefunguje ako výhra v lotérii, že sa v sekunde všetko zlé napraví a staneme sa milionármi. Dlho trvalo, kým som sa dostal zo šlamastiky. A dlho sa mi to nedarilo, hoci som veril v Krista. Vedel som však, že mi Boh odpustil hriechy. Bol som tiež oslobodený od mojich zlých snov. To bolo úžasné. Ganz argen Albträumen befreit wurde, das war wunderbar. Ich bin heute Pastor in England und ich reise viel. Dnes som pastor v Anglicku a veľa cestujem, aby som ako priateľ Izraela vyučoval kresťanov o židovských koreňoch kresťanstva. To je jedna z mojich hlavných úloh. Ježiš bol predsa tiež Žid. Ježiš sa volá Yeshua HaMashiach. Objavil som, že naša kresťanská viera pochádza zo židovstva. Že Biblia bola napísaná v hebrejčine a že náš Boh je aj Bohom Izraela. To na mňa urobilo taký dojem, že som ako syn nacistu porozumel, prečo nacisti chceli vyvraždiť Židov. Pretože Židia poukazujú ľudstvu na Boha. Cez Židov sa zjavil Boh Biblie a Mesiáš.
Dobré vzťahy so Židmi sú pre mňa veľmi dôležité. Preto teraz idem navštíviť pána Mešťana, riaditeľa Múzea židovskej kultúry v Bratislave. Odpustil si tvojmu pozemskému otcovi? Môj otec sa previnil voči Židom. Boh dal vo svojom slove Abrahamovi zasľúbenie, že požehná tých, ktorí požehnajú jeho, a prenasledovať bude tých, ktorí budú prenasledovať jeho. A moja rodina, môj otec prenasledoval Židov. Preto sme boli pod kliatbou. Nemôžeme v živote urobiť veľký hnoj a potom povedať, o, prepáčte, ako by všetko bolo v poriadku. Povedať môjmu otcovi, že mu odpúšťam. To sa nedalo len tak. Môj otec bol ťažký zločinec, vraždil iných ľudí a ja mu to nemôžem odpustiť. To môže len Boh. Ale ja som odpustil môjmu otcovi všetko, čo spôsobil on mne. A dnes ma mrzí, že som nemal možnosť pomôcť mu. Tvoj otec a ty, z dnešného pohľadu, čo pre teba znamená a čo ti dal do života? Môj otec a ja sme išli protichodnými cestami. 6. júna 1942 môj otec vystúpil z cirkvi a vstúpil do SS. Toto rozhodnutie je pre mňa viac ako len symbolické. Týmto skutkom sa obrátil Bohu chrbtom. A ten diabolský život som po ňom zdedil ja. Môj otec mi dal tiež príklad, ako sa nemá žiť. On sa nikdy nestaral o svoje deti. Mne na mojich deťoch vždy veľmi záležal. On mal mnoho žien, podvádzal ich a opúšťal. Ja som mojej manželke verný až do mojej smrti. Mal zlosť, ktorú si vybíjal na Židoch. Ja sa ovládam. Bol som tiež veľmi zlostný človek, ale môj otec ma naučil, že takto sa žiť nemá. Porozumieť skutočnosti, že mi ako synovi nacistu Boh Izraela preukázal toľko milosrdenstva a ponúkol mi nový život, je pre mňa nepochopiteľné. Je to pre mňa najväčší zázrak.